toto tu, čo sme vyskúmali, napíšem ten vzorec. Y rovná sa sinus x lomeno cosinus x, to je tá funkcia f, určená tým predpisom, tak neskôr bol nazvaný tento predpis ako tangens x. Čo to vlastne znamená tangens? Tangens, to je v podstate zo slova tangenta, čo znamená dotyčnica. My sme tu s dotyčnicami vôbec nič nerobili, ale jedná sa o to, že keď dotyčnicu začneme skúmať, a nie je v tomto trojuholníčku, ale v jednotkovej kružnici, ktorú ten bod B v podstate urobí, lebo dĺžka AB je 1, a keď ten bod B urobí kružnicu, nazveme to jednotkovou kružnicou, a keď k tomu bodu B bude dotyčnica urobená, ale nie spôsobom, že bude kolma na tú úsečku AB, ale takým spôsobom, že bude neustále k tej jednotkovej kružnici prilepená, tak v zásade budeme merať dĺžku tej úsečky A a bodu, ktorý behá po tej tangente, po tej dotyčnici. Hej. Z toho vychádza ten názov. Nebudeme si to teraz ukazovať. Sú na to mnohé iné videá aj od mnohých iných ľudí, takže kľudne si to pohľadaj, poskúmaj, pobádaj a zisti, prečo to tak je, ten názov, aký je. V zásade my sme prišli na všetko, čo sme chceli, ale ešte nám chýbajú posledné veci. A síce vlastnosti funkcie určenej predpisom f dvojbodka rovná sa sinus x lomeno cosinus x. A teraz už vieme, že vlastne tangens x. No. Definičný obor tejto funkcie. Budú všetky reálne čísla, ale niečo od nich musíme odrátať. Bez na čoho. Pozrime sa na vzorec. Sinus x lomeno cosinus x. Do obidvoch funkcií sinus aj cosinus môže vstupovať hocičo do x. Problém je ale v tom menovateli. Tento menovateľ tu musí byť rôzny od nuly. Kedy je cosinus x rôzny od nuly? Cosinus x musí byť rôzny od nuly. No to je práve vtedy, keď x je rôzne od 90 stupňov a každých 180 stupňov krát k. Hej? Pričom to k je ľubovoľné celé číslo. To vychádza z grafu tej funkcie cosinus, keď sa ona vlní, tak pretína os x v nejakých bodoch. A tie body sú určené týmto uhlom 90 stupňov a každých 180 stupňov sa to opakuje. Takže tieto hodnoty musíme z toho definičného oboru vylúčiť. Takže R-ko bude bez 90 stupňov plus 180 stupňov krát k, pričom k-čko je celé číslo. Tak, to je definičný obor. Obor hodnot celej tej funkcie tangens. Keď sa pozrieme na ten graf, kam ide dole, kam ide hore, tak nikde neskončí, nikde nerazí, lebo ten zlomok v zásade môžeme stále zmenšovať alebo zväčšovať podľa ľubovôle, podľa toho, čo sa zväčšuje, či čitateľ a menovateľ. A tým pádom hodnoty budú od minus nekonečná do nekonečná, čiže celá množina reálnych čísel. Dobre. Poďme sa pozrieť na monotónnosť. Monotónnosť, a síce funkcia je rastúca. A kde je rastúca? Ona je rastúca na celom definičnom obore, totižto. Lebo keď si zoberieme dve ľubovoľné hodnoty x1, x2, tak tie hodnoty y budú v rovnakom usporiadaní. Ak je x1 menšie ako x2, tak aj y1 bude menšie ako y2. Nemôžeme ale tieto dve x brať z hraníc tej singularity. Okolo tej singularity, pretože tam by sa to porušilo. A vždy by sme dokázali nájsť spor, že to neplatí, že to nedáva zmysel brať body z oboch strán singularity alebo bodu nespojitosti. Takže funkcia f
je skutočne rastúca na svojom definičnom obore. Definičný obor vylučuje samozrejme tie body nespojitosti, tým pádom toto tvrdenie má zmysel takto napísať. Inak povedané, keď to zapíšeme matematicky, ak zoberieme x1 menšie x2, tak potom sinus x1 lomeno kosinus x1 musí byť menšie ako sinus x2 lomeno kosinus x2. Toto musí platiť pre každé to x1, x2, ktoré vezmeme. Čiže x1 a x2 patria definičnému oboru tej funkcie. Čiže tie bereme nejaké z tej osy x, okrem bodov nespojitosti. Dobre, čo parita? Je funkcia párna alebo nepárna? Funkcia je nepárna. Jednak to vidíme pekne z grafu, že je sumerná pomocou tohto bodu. Čiže napríklad tento bod sa zobrazí do... Tento bod sa zobrazí do tohto bodu. Tento bod sa zobrazí do tohto bodu. Čiže oni sú sumerné podľa toho stredu. Inak povedané, keď tento bod preklopíme do odmocnení z trojky a ešte obrátime znamienko na x-ovej osi, tu dostaneme sa do bodu, ktorý leží na funkcii. Inak povedané, keď to zapíšeme matematicky, tak funkčná hodnota v bode x sa musí rovnať mínus funkčnej hodnote v bode mínus x. To znamená dve znamienka aj pred funkciou, aj vo vnútri tej funkcie. Keď to zapíšeme do nášho vyskúmaného vzorca, tak sinus x lomeno kosinus x sa musí rovnať mínus zlomok sinus mínus x lomeno kosinus mínus x. Čiže to mínusko je aj pred zlomkom, aj vo vnútri. To znamená tento predpis. Čiže tam je pomer tých dĺžok je rovnaký. Hej? Keď to zapíšeme cez tie dĺžky, tak v zásade máme v lomeno l sa musí rovnať mínus mínus v lomeno l. Ako keby. Hej? To vychádza z toho, že máme tie dva body, ktoré idú aj jedným, aj druhým smerom. Máme tu Včko, mínus Včko, ale Lko je tu rovnaké. Hej? Čiže v konečnom dôsledku sa dostaneme ako keby do toho istého bodu. Áno. No. Takže funkcia je nepárna. Vychádza to práve z tohto.